vás všetci psi maniaci a psie maniačky. Dneska tu máme hostia menom Tekvica. Bohužiaľ nám zlá čarodejnica našu milovanú tekvicu zmenila na obyčajnú tekvicu, takže ju budeme musieť pričarovať späť. Čári, mári, fuk. Takže tekvica, čo si dneska pre nás pripravila? Pripravila som pre nás hru Hadaj, kto som. Máme tu lístočky s známymi hercami a spevákmi, len speváci budú až ako druhý. Takže môžeme. Dobre, takže vyber mi jedno. Počkej. No tak toto určite poznáš, toto musíš poznať, to je základ. Počkaj, to ešte ukážem na kameru. Počkej. Nie, nevidím ani hovienko. Teraz ja vyťahnem tebe. Teraz ja nevidím ani teba. No, teraz ja vyťahnem tebe. No, som zvedavá, čo to bude, až to bude. Vieš, čo to je? Áno, máme iba chalanov, takže. Áno. Mám fúzi. Také mierne. Také mierne, dobre. Že my sa nevidíme. No, dobre, teraz ideš ty, až keď nebudeš mať zle. Dobre. Mám rodinu, akože deti a ženu. Tak ideš. Áno. Nie, ale iba tú rodinu ako rodičov. Nemáš ženu ani deti. Som chudák. Teda máš frajerku. Že som chlapec. Áno, však máme len chlapcov. Veď to som sa pýtala aj ja. Som z Avengers. Nie. No keľu. Rozhodne nie. A poznám to. Musíš to poznať, to je základ. Však som to písala. No, takže teda hrala som v Avengers. Áno. Tak ja asi viem, čo som. Ja som povedala všetkých Avengerov až na Natášu, lebo tá je baba. Aha. Dobre. A ešte na Iron Man, lebo ten si nepamätám už, jak sa Som môj obľúbený herec? Áno. Takže dámy a páni, ja som Chris Hemsworth. Ako si to vedela? Si mala také šťastie, ja Myslela som si vlasy. Ja som myslela, že som Jeremy Renner. Nie si. Lebo si nehral. Čo som? Takže som... Mám rodinu? Ako ten herec? Ne, ten herec v tom filme. No v tom filme, aj podľa toho váku. Akože keď to nie je... Že som hrala vo viacerých filmoch? No o mnoho viac, vo veľa filmoch. No takže... Som Bud Spencer? Nie. Som ten jeho kamoš? Nie. Nie si ten Renziel. Dobre, takže máš rodinu. Aj v realite, aj vo všetkých filmoch. Som Indiana Jones? Áno. Doneste pána Krkovičku. Ako si želáte, pani Mima? Pán Krkovička, poďte sem. Nebuďte sviniar. Pán Krkovička je sviniar, on nechce ísť. Modlite sa. Pán Krkovička, zlaté morcátko. Uro pápa, volá sa ňufko, no teda doktor Krkovička. Pozrite, tu má lápku. Budeme snímať posledné video. Dovidenia. Aké dovidenia, to ešte není koniec. Ešte tu máme pána Krkovičku. Pána Krkovičku to už. Pán Krkovička. Máme si tajné kúzlo. A ja to zase premením na dyňu. Ale nechcem byť dyňa. Smola. Čári, mári, fuk! Vidíme sa v ďalšom videu. A tuto môžete vidieť, ako pán Ďufko žene našu asistentku Tekvicu.